Ahojte, dnešné video bude o plemene Lusitano. Lusitano meria zhruba od 155 do 165 cm v kohútiku. Pôvod má v Portugalsku a sfarbenie zvyčajne beluš, sivko a jednoliaté farby. Lusitano je vysoko kvalitný jazdecký aj kočiarový kôň. Hoci presný pôvod a vývoj tohto plemena nie je známy, rozhodne je to portugalský kôň, ktorý sa tu vyberovo šľachtí už vyše 200 rokov. No názov Lusitano z latinského Lusitana, čo je starý latinský názov Portugalska, sa oficiálne uznal až v roku 1966. Lusitano pravdepodobne pochádza z náhorných plošín juhozápadnej časti Pyrenejského poloostrova a využíval sa na ľahké poľnohospodárske práce, jazdu a ako vojenský jazdecký kôň. V 19. a 20. storočí sa k nemu prikrížili cudzie plemená na zvýšenie ťažnej sily, čo malo za následok stratu jeho kvality. Našťastie skupina nadšených chovateľov vypracovala prísny štandard plemena a programom výberovej plemenitby obnovila jeho pôvodné kvality vrátane jemnej rovnováhy a špičkovej vysokej akcie. Tieto mnohostranné kone sa zúčastňujú aj medzinárodných parkourových súťaží a kombinovaných záprahových pretekov.